Aj tento rok sme navštívili ateliér známej dizajnerskej značky Blanc Maricourt, ktorý sa nachádza v srdci Toskánska, a vybrali sme pre vás množstvo krásnych doplnkov. Táto kolekcia na leto 2025 je momentálne vystavená v Miláne, ale vy si už môžete exkluzívne zakúpiť u nás. Ďalšie dizajnerské novinky z Milána sú napríklad aj takéto krásne vankúše s nádychom elegancie alebo takéto krásne deky s čipkovaným vzorom.